Priatelia, dobré ráno, je sobota 15. februára 2025, nachádzame sa v strediskovej obci Kanianka, kde sa poriada ďalší rozdiel Kanianskej kostovky. Privítal nás chladné ráno, ale vyzerá, že zatiaľ prstať nebude a počasie ostatnom prajem všetkým príjemnú zábavu. To veľa ľudí, keď sa každý o pol centimetra posunie. Aha, to kolegovia opakujú, to sem. Konečne sa nám podarilo zapaliť oheň. S pohľadom zbarveným oblohou a jej smiech bol kľúčikom, čo otvorí aj raj. Nežný ako Madame Butterfly, Butterfly, ty mladý môj, snáď je nám to súdené. Butterfly, ty mladý môj, sa zídeme. Butterfly, ty motýl môj, ak je nám to súdené. Butterfly, ty motýl môj, snáď sa ešte zídeme. A pre naše blondínky pri jednej plavoláske, čo mužov nemá v láske, som zhorel na otázke už každý. Sa ťa pýta si, každý rok. Ale teraz je korektný. Že ona je stvorená bez lásky žiť, že je zhruba ešte 2,5 hodinky, takže pomaly pôjde. Boli tu sťažnosti, že drevo je trochu mokré. No ale čo chcete, no? Teraz raz pôjdete pri jarade. Niečo s tým musíme spraviť. A pre vás, ktorí by ste mali záujem, je už uvarený. Dvojdecový punčík pre vás, 2,50. Na čajíku sa pracuje. Kalám to bude trošku problém. Zamrzol nám stroj. Pravda, rátali sme, že bude teplejšie, ale nie. Takže kavička za chvíľu, budem vám vedieť. A máme trošku aj také tvrdšie, ktorými sa chceli trošku zohrieť. Zatiaľ vám prajem veľa záruk pri varení dnešných špecialít, na ktoré sa určite celá naša obec, samozrejme aj my, tešíme. Okrem iného zemiakové placky, 4 kúsky za 2,50 sú už takisto hotové. Nech sa páči, ešte raz, ďakujeme za účasť. a na zvláštne želanie tej dámy, ktorá práve odišla. To som si vymyslel. Vždy na večer tam u nás zastaví malý vlak a možno na mňa niekto na stanici čaká. Čakáš, že raz skončím svoju púť. Verím, že neviem zabudnúť, že sa vrátim tam, kde stojí rodný dom. Tam, kde rieky prúde vždy, keď sa šerí, hladinu Vánoc čerí. Tam,
stojí starý rodný dom. A teraz veselo! Máme leto, máme príjma leto, na hory aj doly slnko posíva. Máme leto, no a práve preto každý človek fantastický pocit má. Máme leto, máme príjma leto, ja som s tebou tam, kde si nebudíre. Máme leto, ale čože je to, zrazu hrmí, ja som zostal a ty nie. Kde si? Bola, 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 keď tu hrmelo. Samozrejme, každý uvarí nejako iné. Hej, máte ľudí, chutí, takže vždy je to o tom, že ako je človek naladený na to jedlo, ale hlavne sa nám páči, že je tu dobrá atmosféra. Ale čo sa mi najlepšie varí, samozrejme je guláš, ale myslím si, že všetky jedlá majú niečo do seba, takže keď niekto niečo uvarí, myslím si, že to nie je nikdy zlé, ale je to hlavne o tom, že ľudia to varia zo srdca. A prečo práve guláš? Dneska je taká téma, guláš, takže každý ten guláš zase robí iný. Viete, na Slovensku je takisto 1000 kapustníc a 1000 chutí, aj o tom guláši to platí to isté, že každý ho má nejak inak dopučený, iný spôsob technológiu varenia a v konečnom výsledku potom ten guláš naozaj je dobrý. Takže prečo práve guláš? Dneska je taká téma. Variť s láskou a poviem takú, že naozaj na tom guláši záleží ten základ. Hej, to je dôležité. Potom už tam môžete dať čokoľvek, ale ten základ je dôležitý, aby to mäso pustilo tie šťavy do seba, ktoré má, tie chute, ktoré obsahuje a to je dôležité. To je veľmi dôležité. Vaše meno poprosím? Ja sa volám Zdeněk Ondrejovič. Ja ďakujem. Som riekou zlých slov pár a náhle niečo známe navštívilo mi tvár. Vonia kakao, Odovzdám slovo pánovi starostovi a ďakujem. Tak, dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Ja ďakujem aj teda vám, že počkáme na stiahnu trošku hudbu. Ďakujem, že ste prišli, ďakujem aj organizátorom za to, že pokračujú v tejto tradícii a že teda pokračujeme aj v týchto koštovkách, lebo naozaj vidieť, že o to záujem je. A samozrejme, nesmieme zabudnúť aj na týmy, alebo teda aj vedúci týmto konkrétne, pretože bez nich by sa to neudialo. Ja som veľmi rád, že to tu naozaj pokračuje a pretrváva, je to veľmi milá akcia a uvidíme, ako bude prebiehať aj zatiaľ plánovaná rekonštrukcia tohto prostredia, ale určite budeme robiť tak, aby toto podujatie pretrvalo aj do budúcna, aj z titulu záujmu organizátorov. Takže naozaj veľmi pekne ďakujem vám všetkým, prajem vám príjemný zážitok, dobrú chuť k jedlu, verím, že jedlá sú naozaj výborné. No a my prejdeme už konkrétne k vyhláseniu výsledkom. Takže všetkým vám ďakujem a prajem ešte všetko dobré a pekný deň. Takže ďakujeme pánovi starostovi za príhovor a pristúpime k samotnému vyhodnoteniu dnešného podujatia. No, poviem to inak. Nemala to ľahké tá porota. Osobne som okoštoval všetky guláše, ale viete, ako to chodí. Víťaz môže byť vždy len jeden. Takže víťazom Kanianskej koštovky 8. ročník Valentínska gulášovica sa stáva, no čo myslíte? No, sklamem vás, bohužiaľ hasiči to nie sú. Je to súťažiace družstvo číslom 3. Kto má súťažiace číslom 3? Áno, víťazný tým dnešného podujatia je súťažiace družstvo Kofola. Srdečne blahoželáme a gratulujeme víťaznému umiestneniu. Poprosím pána starostu odovzdať cenu. A samozrejme, ešte raz vás poprosím o jeden veľký potlesk pre víťaza dnešného podujatia, ktorým sa stalo súťažné družstvo Kofola.
ešte nekončíme, neodchádzame nikam. Dnes máme pre vás pripravenú ďalšiu. Je to cena usporiadateľa podujatia, pretože jedna cena je dosť, ale niekedy je vhodné dať aj dve a po prípade aj tri. Neberme to tak, že je to prvé, druhé, tretie. Nie. Je to cena usporiadateľa a súťažiace družstvo číslom 3 je víťazom dnešného podujatia, ktoré určila porota. A na základe nás, usporiadateľov, sme rozhodli, že víťazom sa stáva družstvo. Máte nejaký tip? 6 nie. Cenu usporiadateľa za podujatie Kanianská Koštovka 8. ročník získala súťažiace družstvo s číslom 4. Kto bol súťažiace družstvo číslo 4? Emery. Dovolte mi, aby som odozdal cenu. Takže dovolte mi, aby som odozdal cenu usporiadateľa víťazovi podľa nás, usporiadateľov. Gratulujeme a ďakujeme za účasť na dnešnom podujatí. Takže, víťazov v podstate poznáme, ale ešte tu máme jednu cenu, povieme si to inak. Zimná akcia je zimná akcia. Mali sme mať 14, bolo ich 9. Ale sme radi, že sa dnešného podujatia zúčastnili všetky tieto súťažiace družstva. Za to sme sa rozhodli, dáme im ešte jednu vecnú cenu. Tu poprosím, aby odozdal riaditeľ Domu kultúry Samuel Svitok a každé súťažiace družstvo získa od nás plaketku, takzvanú ďakovnú plaketu za účasť na dnešnom podujatí. Poprosím vás, veľký potlesk pre súťažiacich, sponzorov a takisto organizátorov dnešného podujatia. Takže súťažiace družstvo Kofulan, ďakujeme. Súťažiace družstvo Vesteničiari, ďakujeme. Súťažiace družstvo Hlásletým, ďakujeme. Súťažiace družstvo Hasiči, ďakujeme. Súťažiace družstvo HOP, ďakujeme. Súťažiace družstvo SPP Chalmova, ďakujeme. Takisto ďakujeme súťažiacemu družstvu Kanci. Súťažiace družstvo Emery, veľká vďaka za účasť. A posledným súťažiace družstvo Pat a Mat. Takisto ďakujeme.